sa volá, kedy dobré pivo varilo. Pivovare Konštantína Bauerne Blá sa mu darilo. A kto chce vedieť viac, má možnosť na potúky s Milanom Bolcovú sa dať. Bublem na slávu košickému kasovaru! Po prvýkrát zahliadneme do slávneho a uzrieme aj domu, ktorý sa naklonil o 3 metre do šipa. Navštívime secesnú kapotu svetého Floriána a neobídeme ani krásnu vilu pána Bauernedla. Bukleme na slávu košickému kasovaru! O 16. hodine stretneme sa pri komíne. Bukleme na slávu košickému!